11-ročný Ľubko sa vraj vybral vonku po tme na záchod. Domov sa už ale v zápäti nevrátil. Rodičia a príbuzní ho takmer hodinu hľadali s baterkami. Pátranie však úspešné nebolo. Nemohli sme ho nájsť, všade sme ho hľadali. Nič, absolútne až po kanálom. Bo sme sa mysleli, že sa skrýva. Keď sa chlapec zrazu objavil vo dverách domu, vraj všetci zostali v šoku. Bol ako omámený a držal sa za srdce. Pomedzi slzy rodičom povedal, že ho uniesol Satan. Satan. Uši, jak má tón a červený má oči. A mám taký veľký nos. Červeným očím. Mal taký veľký nos. Odiť, Satan. Poď preč, Satan. Poď do pekla, tam, kde si bol. A ja sa už bojím o deti. Ale ani jednoho volka nebude. Bo